je úplne skvelý. Ségra! Áno. Idem si poobzerať dom. Dobre? Wow, aký je krásny vzadu. Celý. No ja som si ho poobzerala, ja idem skúsiť vnúka. Haló? Haló? Je otvorené? Ani sa neviem prepchať. Moje ucho. Jej, aký nádherný bytík. Je úplne priam krásny. Síce biely, ale pekný. Idem po tvoju sestru. Ségra! Ségra! Áno, kde? Wow! Nie je len nádherný zvonku, ale nádherný aj znútra. Wow! Bomba! Však? No, úplná bomba! Ha! A ja si myslím, no, teraz čo budeme robiť? Poďme do obchodu pokupovať nejaké veci a potom sa uvidí. Hej, no dobre, tak poďme. Ja sa tak teším. A ja, ségra. Poďme sa objímnuť. Škoda, že naši rodičia boli Cap a Mačka. Neviem, ako sa to otcovi podarilo. Dobre, už poďme, nezdržiavajme. Ségra, škoda, že sa už musíme rozdeliť. Máš pravdu, to je škoda. Dobre, tak ja idem tamtou cestou. Ahoj. Ahoj. No, a ja idem tadeto. Dobrý deň. Dobrý. Čo si prosíte? Nejakú lampu a sedačku, alebo čo? Dobrý, no ja si prosím, áno, lampu a sedačku. Dobre, poďte sa pozrieť na túto. Je veľmi pekná. Túto. Môžete si aj sadnúť. Dobre. Wow. Je super. Takú nádhernú. Prosím si ju domov. Dobre. Tak domov. Bude to 4 eurá. Za lampu, za sedačku to bude 5,50 a za odvoz to bude 20 eur. Takže dokopy je to 29 eur. Ďakujem. Dobre, dajte mi. Dobre, páči sa. Ďakujem vám. Dobre, tak doveste mi to domov, áno? Dobre. Dovidenia. Dobrý deň. Dobrý. Ste aký si malý, no. Poprosila by som si 8 farbičiek, vlastne celé balenie a ešte štetec. Celé balenie 8 štetec. No tak to máme tu. To bude 80 eur a za štetec zaplatíte nič. A chcete to doviesť domov? Áno. Dobre, tak poprosím 90 eur. Páči sa. Dobre, dovidenia. Dovi. No. Sestra, budeš čo snažiť, čo som všetko kúpila? Aha, červená pre nás chodcov. Dobrý. Haló, dobrý. Máte tu vietor inak.
Je tu niekto? Áno, ja som tu. Čo je? No, máte to fakt vietor. Áno, musím zavrieť. No, čo je? No, ja by som si poprosila, meniť sa mi hlas. Poprosila by som si taký džíp. Ale napríklad, ako je ten za vami, je pekný. Hej, no len ten opravuje. Ale koľko by ste dali zaň? Zaň by som dala asi 300. Máte pravdu. Áno, stojí 300. A neopravujete v ňom niečo? Nie, neopravujem. Vôbec nie. No dobre, tak si ho beriem. Tu máte 300 a môžem si ho zobrať? Samozrejme. Tak, konečne. Dovidenia. Dovi, len sa nezabite. Mám trochu zlý, musím si trochu sadnúť. Dobre. Môže ísť zavolať záchranku. Dobrý deň, prosím. Príďte. Po Liptovských Revúcach. Banska 4.